Možno povedať, a zdá sa, že to tak bude, na tento stretnutie presilovkovú formáciu Hossa, János a Pardavi, ale samozrejme aj preto je Marián Hossa pri Jánošovi a Pardavom, pretože Pavol Pavkovček sa stále ešte zotavuje z potrasu. János. Obrovská možnosť. Ján Pardavi. V 4. minúte a 39. sekunde využívajú Trenčania druhú presilovku. 2-0 po góle Jána Pardavého. A znovu z presilovky. Tento raz potrebovali 56 sekúnd Trenčania na to, aby zlomili oslabené Košice o vylúčeného Slavomíra Vorobela. A vedú 2-0. To všetko v 5. minúte. Raketový nástup trenčianských vojakov. Ale raketový nástup aj preto, že Košičania svojou nedisciplinovanosťou, hernou nedisciplinovanosťou dvakrát museli ísť na trestnú lavicu a po obidva razy zaplatili za vylúčenie gólmi. Braví Trenčania sú na koni, navyše freneticky povzbudovaní domácim obecenstvom. René Pucher.